Dobrý deň. Dobrý. Prosím vás, Adam... Niky, čo tu robíš? Čo? Nemali sme sa stretnúť až po službe? Mali. Teraz idem za Adamom a Mirom. My sa vidíme o 4. A dnes? Áno, dnes. Počkám na teba vonku, pôjdeme po stovku a do kina. A jasné, jasné, po službe. Jasné. Hej. Dobre. Počkaj, poď sa. Je s tebou všetko v poriadku? Áno, jasné, všetko je tak, ako má byť. Určite. Hej, len som mala chvíľu pocit, že sa mi to znova vracia. Ale nie je to tak, som úplne v poriadku, len si trošku pletiem dátumy. Mala som pocit, že sa mám dnes stretnúť po službe s Renem. To si myslela aj včera. Ale to preto, že nemám DR. Bo pri všetkom, čo sa tu premelie, mi to občas vypočí z hlavy. Ale vidíš, pamätala som si po službe o 4:00, len som si pomýlila s kým. Dobre, a ja si ešte stále pletiem dátumy aj niektoré mená. No, vidíš, obaja potrebujeme DR. Vieš čo, urobíme dohodu. Ty si na mňa dávala pozor, keď som bol na tom najhoršie. Teraz na teba budem dávať pozor ja. A keby si náhodou pocítila, že je ti horšie, hneď mi to povieš a spolu pôjdeme za psychiatrom, okej? Okay? Dobre, Linda. Áno. Volajú ťa z chirurgie. Jasne, letím. Prosím vás, doktor Ondruž je tu? Je, ale ešte je na sále. Aha, ďakujem.